To je moja izba, ktorú sa o ňu starám. A som z detského domova Michalovce. Bola som v detskom domove. A z detského domova som prišla do Drahuškova pracovať. Vyrastal som v detskom domove. Robím tu za chvíľku rok. Starám sa tu o autistov. A mám ich rád. Tak, ideme na to. Polievaj. Dobre, Marit. Teraz ideme pri schodoch. Drž. Autizmus je to, že sú úplne v inom svete ako my. Vieme, že aký je čas, aký je deň, oni to práve nevedia. Dobre, Marit, musíme si ísť po vodu. Drž. Poď, ideme si po vodu. Maricu som si veľmi obľúbila. Na začiatku mala veľmi ťažké chvíle. Poď. Proste plakala, utočila na nás. Ale potom už sme ju učili. Teraz pomaly, Maric. Jeden schod, druhý, ešte. Sa úplne zmenila. Snaží sa čo najviac byť samostatná. A to je moja obľúbená Maric. Na miesto, kde patrí. Čo, Maric? Poď. To zariadenie hlavne je to pre nich. Vieme, kde toto patrí, Maric, že? My sme len zamestnanci a pomáhame im. Autisti ako nemajú radi zmeny. Proste musia mať to isté stále, ako dookola im to tak vyhovuje. No, tak. Dobre, Martinko, sadkaj si môj, obuj sa a pôjdeme sienko a narobiť. Sú to čisté duše. Sú to nevinní ľudia, proste, ktorí myslia len úprimne. A druhá. A nevedia klamať. Dobre, Tomáš ti zaviaže, dobre? Máš? Dobre. Možno vás neobjímu, hej, alebo možno vám nepovedia, že vás ľúbia, alebo no, nevedia, čo to je, ale oni vyžarujú takú energiu. Raz ešte Tomášovi pomôcť vonka, no ešte sienko ideme pohrabať a dáme do fúrika. Tak prejavujú tú svoju lásku, si myslím, že tou energiou. Smeruj hore, Maric. Po Milenko, veru. No, dávaj. Povedala, že ma má rada. Tak. Ale neviem, či ona vie, čo to je mať rada. Ešte neviem. Tak. Štipce mám, Maric. Nachystané už? Košiciach. Príde čas, keď sa... Keď sa zdám a pôjdem inde. Tak, štipčeky si prosím. Celý život s ňou nebudem. Dobre. Treba niečo aj nové skúsiť v živote. Dobre, Maric, ďalšie. Po čom túžim? Byť so svojou rodinou a mať svoju prácu, hlavne takú, akú mám teraz. Starať sa o niekoho. A zaniesieme dole zvieratka, ám pekne. Moji rodičia, moji starí rodičia, môj krstný, môj strýko pili. Ďakujem. Ale nemohol som im pomôcť, lebo som bol malý, tak som to tak až nevnímal, ale... Nech sa páči. Viem, že každý deň, že keď som v tej práci a každý deň, keď z tej práce odídem, tak viem, že som niekomu pomohol. Netreba dať zvieratkám vodičku. Počkaj, môj pekne. To si odložíme. Štípec štípe, chlípec chlípe, lečo lieči a ďuro si jednostaj vrta v nosa. A jakú pesničku si dneska vybrala na komunite?
Akú pesničku? Mhm. Ako si si vybrala, Ľuka? Už si nepamätáš? Nepamätáš si už, Ľuby? Nepamätám. No nič, tak stačí povedať. Obzerá sa slnko zlaté, čo sa robí, čo sa deje. Všade radosť, práce majú a slniečko sa len smeje. Všade radosť, práce majú a slniečko sa len smeje. Výborne, Ľuka. Pekne si zaspievala. Ďakujem. Tí autisti mi proste tú lásku dávajú, lebo viem, že sú úprimní, hej, ja to proste takých ľudí potrebujem mať pri sebe. V detskom domove oni sa o mňa starali a teraz som rada, že môžem ja sa o niekoho starať. A rada by som sa chcela asi celý život starať.